To dneska bude natáčať Need for Speed Rival a mám dve kanály. Jeden je, kúknite si môj, to posledné, čo som natáčal, to Clash Royale, to ešte bolo že staré, neviem. A tam ten podpis je ten smajlík. Na toho kliknete, tam je iba jedno video som natáčil zatiaľ, ale uvidíte, natočím ešte veľa, ale tento kanál budem viacej natáčať. Ten kanál bude sa volá Jojoman. Jojoman. A tento kanál sa volá Bojovník a ja. Bojovník a ja. Dnes to kúknite. Ben. Net for Dead. No, keď sa to načíta. Čo budeme, Fizel, alebo... Wow. Asi toto, mám predsa. Nemyslí udákov. Wow, to by som chcel. Najviac Rambo Genie, motherfucker. Neučte mi debili. Hey, tell my face, hey, what's the same, my thing? Okay. Pekné auto, že? Wow. Moje auto a moja značka. Toby. No, závody to dám. Nie, závody nie, Fizzly. Kokos. Ja im nevidím. A nepôjde viacej Fizzlov po mne. Ježišmaria. Čekaj. Ježišmaria. To debil, jak neviem. Ako budeš dať? Veľa Fizzly to nie. Co debil? Ježiš, boosted! Fuck! Prečo ja ho zabijem? Si mogo. Rytmus. What's it? Rytmus. What's it? Tak, nič. Can I sapa? Car Revenator. Ja už takúto farbu. Toto je pre Jakuba táto farba, vieš.
chcete. Bo Jakub má rád pink farbičku. To je teda. Jakub, toto je tvoja obľúbená farba, tak si to máš pekne takto kúknúť. Au. OK. Ak urobím toto, a ak by sa vám toto video páčilo, zanechajte like, napíšte koment, čo by som mal natočiť, lebo ešte pomaly neviem, čo mám natočiť. Ukážem vám všetky moje hry. Mám... čakajte, nech to dokončím najprv. Musím to mať čo najrýchlejšie, ako toto je tvoja obľúbená farba, pink. Toto som sa nedíval, to sa ja ratalo. A nemám niekde mu rozbité. To je rúžovo-biele, ne? Aj to je rúžovo-biele. Trubím. Nie. Choď preč. Špeciál je po mne. Call 3. Bože, choď preč, vyzerám. Ja som ho stratil. Fújha. To teda bolo. OK, idem vám ukázať tie hry. OK. To všetko máme. Aby ste si vybrali, OK, mám tu Battlefield 3, mám tu Mafia 2, Call of Duty MN3, Gears of War, Call of Duty 4, Modern Warfare, Call of Duty Black Ops 2, Far Cry 3, Watch Dogs, GTA San Andreas, Battlefield, Hardline, není tam žiadne číslo, Ghost Recon 2, Redemption, Dragone 2, Aliens Sonia Mariens, Mass Effect, Assassin's Creed 3, Lego Jurský park, Lego Pán prstenov, Sims 3, Call of Juarez, Just Cause, Assassin 4, Assassin Evil, takže je to isté.
Call of Duty. To asi nie je to, lebo to už nefunguje. Srimes. Čakaj, ne. Potom tu je Srimes Gpunments, SSX, Rayman a potom tu je Mirror Edge Parkour. Čakaj, že je ten druhý odbal. Jaj, ten je tam. Kokos. Myslím to takto. Potom tu máme. Čakaj, kde to je? FIFA Street, NHL, Basketball, Minecraft, FIFA 14, SKT3, GTA, Bad Party, Tomb Raider, Lego Marvel, Black Ops 2, 3, 2, Tomb Raider, Far 3, 4, to je všetko. OK. Tak poďme hrať, ideme hrať. Nejaké nové auto? Ne. Ja chcem mať toto. Bro, asi na toto auto. To sa mi opušiť. Dáme tu Jakubovú dobrú. Dáme tu Jakubovú dobrú farbu? Nie, nedáme. Není tu asi niečo. Čo je taká istá farba stále? What? Modrý. To už nemení. Mení? Ani neviem. Nezávodil. Kto si myslí, že budem prvý? Asi nebudem prvý. Neviem. Možno bude, možno ne, ale natáčame to práve 13 sekúnd až 50 minút. Či nápopak teda. Rec. Oh man, to je pekné auto. A trubí to fajn, ale nie, dobre. Lamborghini, to ja sa ženám. Čo to má za auto? Ne, tak to nič, tak nič. Pekné auto, že? Napíšte, komu sa páči toto auto, alebo komu sa páčilo to druhé, to Pink auto. OK, do komentáru. A Jakub, ty hlavne nepíš Pink. Ty radšej nič nepíš. Musia to moji fanúšikové napísať. Jej, Lamborghini tretie. Kokos. Co to malo byť? Stále štvrtý? What the fuck?
To si budem posledný, to si musíme byť posledný. Ja to už nerobím. Zas prečo? Teraz sa idem skúsiť to urobiť. Podľa mňa toto toto auto je podľa mňa peknejšie. Aj tá, nie, farbu proste. Takže to je proste pekná. A tá pink flip. Iba Jakub jedinú skoro má rád a dievčatá nehovorím. Tí ho majú strašne radi. Teraz, tak nech teraz asi napadne. No nie. V sobotu idem do Šturova, bude Šturova aj natáčať, niečo, ale až tam ideme cestujeme taký ok. Koľko to natáčame? 17 minút, no wow. Teraz toto video by bolo koniec. Napíšte, aké auto sa vám páčilo. Buď toto, alebo pink. Alebo toto, bože. Oj. Co to je Neo? Ok, tak. Ešte urobím fotku. Alebo ešte pre vás urobím niečo jedno. Ale ešte tu závodí. 100. No sú to proste závodí. Toto. Som prvý. Proti Rambo. Čo používaš turbo? Sa dohodli, že nebudeme používať turbo. Ups, čo som mal hovoriť. Bože môj. Tedy rýchlejšie. Táto nemôže ísť. Slave turbo. Takže to takto stískaš. Ona toto hra je dobrá tiež. No nie až tak ako GTA. GTA lepšie. No GTA ešte niekedy natočím. Videli ste to? Pekné. Uhni! Čo robíš? Ma tam hodil, videli ste to? Ma zabočil a to auto ma hodil. Ja skôr jeho mal hodiť, ne? On mňa. No tak to Ačko, ale to dával turbo. Ačko dávam. Fízli? Na misi? Či na závodoch? Sú tu aj misie, len neviem, ak sa dávajú. Napíšte mi to do komentáru. No tak som asi posledný. No. Či druhý teda. Nie. Oh my god, to čo urobil, aký oni.
do garáže. Fújha, to stihol. Ešte vám ukážem, aké auto by som najradšej chcel. To bude dlho trvať, aj rok, aj dve. A ja toto mám od 1 roku do, neviem, nie. Tento rok som ešte mal. Tak 1 rok, no. Tak neviem, lebo tento rok som mal, neviem koľko oni. Toto auto by som najradšej chcel, viem. Aj toto by som chcel, ale najviac Rambo, le. Čo prvé? Zertorno? Oh my god. Čakaj, čo je? Aké prvé Rambo? Toto je Rambo, ne? Áno, toto. By som chcel a ešte by som chcel Zertorno druhé. A toto. To je 20. A toto. To je slabé auto. Vidíte, také, neviem, aké. Tak sa má nazvať. Oh wow. Kde je čierno? Wow, značka. Keby niekto toto mal, tak